Takže zdravím všetkých pri dnešnom videjku a dnes by som sa chcel pozrieť na pokračovanie o rebuilde Bugatti Chironu od Matta Armstronga. Toto je skôr asi také vlogovacie video, ale je tam vidno nejaký progres, ako sa snažia veci opraviť, ako sa snažia veci riešiť, tak si toto v rýchlosti iba tak pozrieme a dám ku tomu nejaké moje pointy, ale ako videjko si choďte určite pozrieť ku nemu, ak chcete vidieť celé. On the second channel, where it's a bit more laid back behind the scenes, extra videos, and today we've got a bit more to do on this Bugatti, which is clearly in half. We did the impossible, but now decided he wanted. Tuto idú akurát riešiť, sa rozhodli teda, že idú dať dole výfuk auta, idú ho rebuildnúť, idú vyrobiť nový custom výfuk na Bugatti Chiron. Idú robiť dosť zásadné zmeny, čo sa týka zvuku, teda pokusia sa urobiť dosť zásadné zmeny zvuku a uvidíme, do akej miery sa im to podarí. Sám som zvedavý, ale len samotná oprava im očividne nestačí. Idú s tým autom ďalej zájsť. Majú v pláne, sa mi zdá, aj rebuildnúť predok a trošku sa pohrať s dizajnom. Louder exhaust. It just means that we're here for about 2 days. Has all this got to come off to get that exhaust off? All of this frame has got to come off the car. And Musia dať dole kompletne všetko, čo sa týka tej zadnej časti. It splits there. So all of that Budem to whole trošku back of this car is preskakovať. coming off. Yeah. Lebo toto je predsa len skôr You také seem not very vlogovacie video. excited about taking this off, but have you enjoyed working on the car so far? Tu sa snažia dať dole priamo káblovačku, aby nemuseli všetko rozopínať, odpájať od seba. Tu je vidno, napríklad tento konektor sa rozhodli v Bugatti, že úplne zalepia, aby nebolo možné ho odpojiť, ale v skutočnosti tuto v zadnej časti sú poistky, takže ja si skôr myslím to, že táto zadná časť drží preto, aby sa neodpájali, aby sa nerozpadli poistkové boxy, ktoré sú tam. Oh, it's fuses. No presne, tam sú tie poistkové boxy. Take it out then without taking. Čo tu máme ďalej? Tuto vám to ukáže. Oh, go and sit on it. What are you getting off? Na tomto v minulom videu aj stáli, aj to tak pevné, že celováho bol čisto na tej jednej strane a udržalo to. Taký silný je carbon fiber. Second piece. So we've took these off, so this can come off. So we'll see if it will. Ah, there we go, Tony. I've got to take them off. It's gonna look even more crazy with that exhaust on. Mad. Let's get this heat shield. Po čom práve pobúchal, tak to je iba teplotný štít, ale už je celý pouvoľňovaný, preto tak aj zahrkal. To je iba teplotná ochrana. Off. To je výfuk. There she is. There's the clamps. Yes, we got there. 2 clamps and she's off. Should come off. Yes. Je trošku väčší výfuk, než čo majú bežné auta. A vidíme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 úplne koncoviek výfuku. A toto sú katalizátory vľavo, ktoré budú chcieť pravdepodobne vymlátiť odtiaľ. V Amerike nie je potrebné mať katalizátory, takže asi sa ich zbavia, ale taká Octavia má možno 1/5 veľkosti tohoto jedného otvoru. Tu sú veľkosti veľké pomaly ako detská hlava, jedna aj druhá, a to je čosi neskutočné, čo to auto musí dávať za výkony, keď potrebuje až takéto extrémny výfuk. Look at that. Oh, that looks sick. That's built to make a noise, isn't it? Because no one's going to want it. Why would they not want it? That's embarrassing. You know, Yeah. if you walk through Heathrow with that.
Tuto akorát sa nachádzajú vo Walmarte a vyberajú nejaké suitcasy, nejaké kufre, do ktorých môžu poukladať chladiče a nejaké ďalšie diely, ktoré budú chcieť previesť do UK, do jedného shopu, kde by mali vedieť opraviť aj tú hliníkovú časť, ktorá drží motor, aj chladiče, ktoré sú tam zničené. I think that's good. Embarrassing. Because it's bright pink. If we give you a pink suitcase, will you walk around with it? Yeah. Let's see how big this is. Will it get what we need to get it in? Oh, here we go. Here we go. You can... What? Making this out of wood, the guys. Chceli vyrobiť nejaký, ako by som to nazval, box, do ktorého budú môcť dať výfuk, ktorý tiež budú posielať do jedného shopu, kde budú práve ten výfuk upravovať. Ale nakoniec našli v tejto dielni, kde sa momentálne teraz nachádzajú, vhodnú bedňu, do ktorej sa výfuk vojde. Guys here just gone. We've got a plastic box for that. So we've just done all of that for nothing. Toto je to zrovna teda asi nie. These as well. We spoke to Austin, and these are secondary caps. So look, there's no sensors on these, and in the US, especially in Florida, you definitely don't need them. But Áno, akurát hovorí o tom, že v podstate on to nazval tieto časti, ale to sú katalizátory, ktoré má väčšina benzínových aut. Dieselaky majú DPF filtre a slúžia na úpravu emisí vozidla a slávne emisné normy. Ale v Amerike, ako aj povedal konkrétne aj Florida, sú není vôbec potrebné, tým pádom sa ich pôjdu zbaviť. we were saying, should we send Austin this secondary cap part so he can make it? But really, it's pointless because all he's going to. Nowadays. It's Budú chcieť robiť vlastne aj rebuild kolies, chcú urobiť custom kolesa a je tam milimetrová špára, čo sa týka clearance tolerancie, koľko môže byť koleso od brzdičov. Dosť často ma napadajú anglické názvy, prevažne kvôli tomu, keď počúvam angličtinu, tak mi to ide skôr do úst automaticky. Perfect. Maybe it's best that we don't do this. Look at that. Let them guess. That literally is the width of that. That's the. Toto je hrúbka, akú tam má toleranciu medzi diskom a brzdičom. Gap you get. That's the tolerance we've got to get, and we're measuring it with this. We don't trust ourselves. Here. Tuto idú urobiť vlastne 3D scan tej zničenej časti, lebo majú dva plány. Buď urobia úplne nový ten diel, kde bude kompletne vysústružený v CNCčku, alebo v UK v tom jednom shope ho budú schopní opraviť. So the guys here can scan it, 3D scan it to make a full CAD drawing of it, and not only make it, they're going to improve it because look, there's holes in it. Hovorí o tom, že ho chcú aj vylepšiť, pretože sa im nepáči táto časť, že je taká tenučka, taká kvázi slabá. On to aj vo videu spomenie v jednom momente, ale ja som si to uvedomil, alebo všimnul skôr asi hneď, že táto časť je urobená na schvál týmto spôsobom, že pri akokoľvek silnejšom náraze, tak sa poškodí práve táto časť a nezničia sa naozaj dôležité komponenty v aute, či už prevodovka samotná, motor, neroztrhne blok alebo čosi podobné. Proste toto je asi tá najjednoduchšia časť, ktorá sa dá opraviť a vyriešiť, aby sa nemusel robiť nejaký náročnejší servis, respektíve oprava s samotným motorom alebo so samotnou prevodovkou. I'm guessing lighter. And why do they have to do it like that? So it's a cast, and when you design parts for casting, you have to have uniform thickness. Yeah. So the part cools in the mold. It's to control the shrinkage, basically. Right. Yeah. Right. So ours is absolutely crazy. That's what the missing piece to. Yeah. To
to je pekne vidno, ako vyzerá ten 3D sken. Sú tam ešte detaily, ktoré nemajú dobre zoskenované, ale to už budú dorábať priamo v tom softveri, ak nakoniec pôjdu touto How metodou. much does all this kit cost? Do you know to do that? It's a lot. Between How some- much? About 100. Pýta sa ho akurát, že koľko stojí toto vybavenie, ktorým urobil ten 3D sken a povedal 100K, čiže nejakých 100 000, tak dobre prekladám. 100K. 100 grand. Yeah. Jeez. To je pekná suma za 3D skenovací nástroj. All these missing parts, they're gonna. Tomu sa nevyrovná ani nejaký iPhone s LiDARom, ktorý sa snaží kopírovať, imitovať túto technológiu. Zvládne to do istej malej miery, ale toto sú profesionálne programy a profesionálny hardware. We're gonna remodel all of that. Yeah, that is crazy. So this is just a STL file. Now we have to turn it into a CAD model, and then Bugatti case. Priceless cases can. Oh, it's gonna be tight. Tu je vidno, na čo potrebovali tie kufre, aby nejakým spôsobom dostali práve tieto chladiče zo sebou do lietadla, aby nemuseli platiť za komplikovanejšiu dopravu cez nejaký UPC alebo niečo, ktoré by aj tak vo výsledku buď išlo loďou alebo tiež lietadlom, ale za podstatne vyššiu sumu. You can tell you like never worked at Amazon. This is the tricky area. Oh, is it a good idea having that on the bottom? Takto sa balia diely so sebou. Bugatti case. Priceless cases cannot go missing, else we have had it. Fully had it. It's not even thin. It's just normal. Teraz sa akurát nachádzajú práve v tom druhom šope, kde pozerajú tie zničené chladiče a títo machry by to mali vedieť opraviť a dať do takého stavu, že to bude použiteľné a krásne znova. Is it like a casting? It's a casting, but it's not strange. Next one. Je natešený, že mu hovorí áno, že to zvládne. Yeah, so this bit, the good news is that we may have another plan. So I've been dreaming about this, Sníval o tom, že to bude držať v ruke. and I've had everybody I know looking into what this is made from. Yeah. So we got some pictures early on when we first found out about this. We got some pictures of that number. Yeah. Okay, ALS7 I7M. Is that Tuto už som to zle zastavil, ale tu hovorí o tom, že aká trieda hliníka to je, akú tvrdosť to má, aká zliatina to vlastne je a či to budú schopní vedieť anything to do vyrobiť. with the metal? That's the type of material that's made from. Right. I got scared when I seen Mg. That means magnesium. If it's a high magnesium content, it won't weld very nicely or won't weld at all. Yeah. But engineer friend here, he's done all the digging. We reckon we can weld this back to original strength. Really? Yeah, and have it 100%. If we can do that because I did say we said in this video, I said Bob won't do it if he knows it ain't going to be 100% because the last Povedal, že tie zvary tohoto typu nemusia byť veľmi pevné, ale ten jeho kolega vedľa, čo si našiel, vďaka čomu by mali byť tie zvary 100% a malo by to mať tú pôvodnú pevnosť a samotný med sa tiež chce uberať týmto smerom, hlavne kvôli tomu, že chce zachovať všetky originálne diely z toho auta. thing we want to do is put it all back together and have to take it all back apart again. But if you're pretty confident in it, that would be nice. Confident, but there is a risk that it. Hovorí, že tam je proste riziko, že Yeah. sa to môže pokaziť a že sa to znova rozbije. In this is the same as what they use in every other gearbox. Mostly common is a Ford gearbox. Front and pull. Tuto ešte taká pikoška, ako bývalý člen Top Gearu sa vyjadruje na metové auto Porsche, ktoré mu skončilo v rieke a Met ho potom rebuildnul, prestával na novo a dal tam custom aerodynamické prvky, ktoré sa Jamesu Mayovi moc dvakrát nepáčia. Expressions like that sorts it out for them. I expect he'll have a job in Stuttgart within the week. Hejtil vlastne za to, že Adam Porsche vie urobiť auto dynamické a nie je potrebné tam dávať tieto veci, kdežto Met sa potom bude obhajovať,
tým, že tie prvky sa tam dávali na základe toho, ako sa tá spoločnosť, ktorá ich vyrába, dohodli s Porsche a oni sa nakoniec, tá spoločnosť Porsche sa spojila a vytvárajú tieto prvky spoločne s nimi. week. But the said aero kit was actually made by Manthey, which is now part of Porsche. And we had to pull so many strings and convince Manthey and Porsche to be able to fit this to this car. They didn't want to fit it to a crash damaged car. And James May seemed to have a problem with my aero kit. He thinks, well, I think Dobre, tu už sú iba ďalšie zábery a ďalšie vysvetľovačky a taký vlog. Ak si chcete pozrieť celé videjko, určite skočte ku nemu sa pozrieť. Ja som chcel hlavne ukázať veci, ako pokračujú s autom a ako veci riešia. Ale keď si chcete pozrieť celé videjko, určite skočte ku nemu a pozrite si ho odpredu až do konca. Ja ďakujem pekne za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.